vonku, že tma, energiami šetríme a zostalo mi už len toto chabé osvetlenie. Ale dosť bolo vtipu. V skutočnosti by som vás rád pozval na náš TC klub, kde sa budeme venovať téme Kľukatá je cesta k súhre v horách, športe i manažmente. O svojich skúsenostiach s riadením a kreáciou ľudí a projektov porozpráva Honza Boldek v roli predsedu Českého horolezeckého zväzu. Gro celej akcie však bude spoločná partnerská debata s vami o tom, ako sa vám darí alebo nedarí uriadiť mnoho zmien naraz a hlavne pre niektorých z vás domyslíme a navrhneme aj konkrétne kroky, ktoré im pomôžu v ich aktuálnej situácii. Teším sa na vás, link na prihlásenie tu niekde určite nájdete.